obrovskou rezervou. Tie tvrdé pneumatiky na 3,5 atmosféry a veterný tieň za dodávkou urobili z toho Renaultu najúspornejšie auto. Už len pokojne udržuj toto Aj takto sa dá, priatelia, jazdiť. Vidíte, že nejdem pomaly. Idem 87, pomaly 90 a spotrebu mám 2,4 litra na 100 km na Renaulte Kangoo L2. Vidíte, že idem na diaľnici, nejdem žiadne, že by som išiel pomaly alebo nápodobne. Ale ja viem znovu kúzliť, ako sa hovorí, a mikrodávkujem mu benzín a nejazdím ako 99% šoférov, že stlačím pedál na podlahu a nezájem, ale pekne mu korigujem, však to sami vidíte, pekne mu korigujem, koľko bude dostávať nafty pri akej rýchlosti. A vlastne takúto spotrebu pri motore 1.6 DCI, tak takúto spotrebu má tak možno kosačka, hej? Alebo ani skúter ne, lebo skúter má okolo 3,6, 3,5 a 2,7, 2,6, 2,5 spotreba, tak to je... To už ja sa sám sebe čudujem, že toto dokážem, lebo toto som ešte v živote nepočul. Ja teda poväčšinou, čo viem, tak každý dosahuje na nafťáku tých 4,7, 4,8, 5. A ja som tiež mal také spotreby, keď som jazdil, jak som jazdil. Ale sami vidíte, že není problém úplný extrém. 2,8. Tak s ďalšími vlastne mojimi extrémami sa vám budem ďalej hlásiť, ďalej skúšať. Tak sa zatiaľ držte. Ahojte a buďte zdraví, ako sa hovorí.